Tak čus, lidičky, ja vás vítam prvého videa a je to špeciál 13 odberateľov a dneska si zahrajeme Five Nights at Freddy's 1. No, mám 13 odberateľov, som strašne rád, že mám nejakých vlastne a pustíme sa do hry. A keď si rozkliknete vlastne dolu popis, tak vám dám aj stránku na stiahnutie, zúlož to. Nie je to žiadny vírus tam, akorát, že jedna strana je troška oseknutá, vám to ukážem. Takže bude to. No, takže ja spustím hru. To nič, som proste Game of fanúšek. No, Five Nights at Freddy. New game, no ja si tam continue, ja mám druhú noc akurát. Druhá ND. No. Ale budeme chvíľočku čakať, lebo nechce sa nič, akože. Teda musíme čakať. No. Dnes to akože dosť načítava, lebo ešte... No neviem, prečo sa mi to dlho načítava. Možno aj vám to bude, ale akože není to demo, to je dobré. Že to není demo. No, sme v miestnosti. Pozrieme na kamery. No keď budú logy, tak sa omlúvam. Ja nemôžem za to. A potom môžete hlasovať do komentári. Pokúsim sa, či si mám zahrať Five Nights at Freddy's aj dvojku. Keď sa mi to všimne, že podarí. Vidíte, táto strana je useknutá. Ale akože, ja neviem, to je taký problém. No, a lagy. To chápem. No, teraz tým, že natáčam. Mám, no, proste také lagy. Mikrofón, tak. No, tu je Foxy bude. Čo mi to tu objavilo? Kde sú? Ty úchyly, kde sú už? Čakám. Počkajte, zapnem zvuky. Ježiši, lakol som sa vlastnej kamery. Ja sa poserem ľudia, fakt. Kde sú? A kačička. No. Kde je ten zajac úchylný? Kačička. Šibe na hlavu. Možno, keď ste nepozerali Gogové videá, tak ja vám ich dám do popisku z Five Nights at Freddy's 1. Úplne srandovné. No ale ja fakt sa bojím ako ľudia. No, kačička. To bude koniec videa. Jedno sme si zahrali dovi.